Zaregistroval som, že prišiel zástupca investora v lokalite, ktorú máme schvaľovať ako investičný zámer CB2. Týmto dodatočne vítam pána inžiniera Tautného. Môžeme prísť k tomuto bodu. My sme už preskočili pán inžinier, lebo sme čakali na vás. Takže, pani poslankyne, poslanci, ako ste dostali na komisii materiál, týka sa zmeny účtného využitia časti lokality, ktorá je ako Bernová kolo sever. Na grafike vidíme, že je to časť územia, ktoré je za diaľnicou. Pôvodne v územnom pláne tam bola schválená výstavba rodinných domov. Ale aby som ja nepovedal niečo zle, dám slovo pánu inžinierovi Berčíkovi, ktorý má toto v referáte, aby stručne uviedol vlastne celý materiál. Zmenami prírame do 2009, v roku 2009 boli schválené toto územie, ktoré je ohraničené nad diaľnicou na bývanie a občiansku vybavenosť. Tým, že to je požiadavky investora navrhuje, aby toto zmenšené území bolo vypustené na bývanie, boli to zmenšené územie občianskej vybavenosti výrobných a nevýrobných služieb. Vlastne s tými sa scelilo vlastne tie kroky, ak bol predtým zóna 1, ktorá bude 2009 a zóna 2. Zároveň do týchto investičných zámerov bolo zahrnuté časti územného plánu Bratislavského samosprávneho kraja, ktorý už nepočítá s kotolevou stráčou, ktorá mala ísť pozdĺž diaľnice, ale tu odklonila v smere na Slovensku krok Pezinok a Modru, nový koridor. A zároveň sa prenieslo do územného plánu našej dokumentácii aj plat na križovačku, na ktorú je vydaný zámer povolenia. Ďakujem. Na komisiách to bolo prejednané. Žiadne nejaké výhrady k tomu neboli. Bola požiadavka vlastne na komisii kultúry, aby bol na prerokovanie tohto bodu zavolaný investor. Ja by som k tomu uviedol, ako už to bolo tak naznačené touto zmenou. Teraz schválujeme len plochu, áno? Potom ešte príde na ďalšie zastupiteľstvo vlastne konkrétne, alebo investičný zámer. Príde k zníženiu obyvateľov, čo myslím si už v súčasnej dobe je prospešné a zmení sa na funkciu vlastne, ako bolo povedané, kde je možné, že teda vlastne aj z pohľadu daní z nehnuteľnosti väčšie príjmy pre obec, keď tam budú nejaké služby alebo výroba, tak vlastne logistika, tak vlastne je to z pohľadu daní z nehnuteľnosti určite výhodnejšie pre obec. To územie sa vlastne scelí, je to územie za diaľnicou, vlastne celá podmienka stále platí pre všetko, že dokiaľ nebude diaľničná križovatka, Triglavina a vlastne prepojená štátnu cestu 1, tak vlastne tá výstava tam nebude, v podstate ani nie je prístup v tom momentu. Takže toľko asi k materiálu, nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak budú otázky na pána Tautného ako zástupcu investora, nech sa páči. Ale máme, čakáme na teba. Na našej komisii sme vlastne uvítali toto rozhodnutie, lebo už v predchádzajúcom období sme mali diskusie, či vôbec do tejto lokality ťahať obytné domy a domy kvôli hlučnosti, kvôli náletovej zóne, kvôli rozširovaniu sa počtu obyvateľov. Je to tým, že to bude za diaľnicou, odstráni sa ten problém s dopravnou situáciou obyvateľstva. Kamióny môžu rovno prichádzať a odchádzať na diaľnicu, z diaľnice. Ak diaľnica bude ukrata, to vlastne je tam podmienka, že bude vyfundovaná nová tá cesta, ktorá je prejdúčo a odchádza do Novákovo. Čiže my sme to na komisii uvítali. To bude zároveň. Ďakujem. Nech sa páči. Pán Zemánek, majú páni poslanci. Tak, poďakujem. Pán Dolár. Ďakujem, ja pán Vrajci, že som poďakujem. Pán si stávam, tam niečo som došiel teda. A mám hneď na neho dve otázky.
poslednom dobe zaujímavé, tak tým hľadami týmto vecami, čo sa deje v Bernolákové, zmene dokonca územného plánu. Ja osobne som nebudem bol nadšený tým, čo sa tam v tej lokalite začalo robiť vlastne tie európske projekty, megalomanské tisíce obyvateľov a podobne. Asi sme došli k rozumu, mám taký dojem, ale mám na vás v podstate dve otázky. Za prvé, hovoríte tam, že bude to občianská vybavenosť a tak ďalej, nejaké podnikateľské aktivity. Mňa by teda zaujímavé, čo si predstavíte teda pod tým pojmom občianská vybavenosť v tejto lokalite, keď odtiaľ vypúšťate bývanie. Pre koho to tam bude, tá občianská vybavenosť? Otázka, bo to nebude len táto lokalita, ale zrejme všetko to takto dopadne. A druhá otázka, čo, aby ste vysvetlili, presne, čo sú to aktivity nadmiestného významu? Dobre, pán, ja vás poprosím, poďte dopredu, aby vás na kamere mohlo vidno. Tu je aj stolička pre vás pripravená, takže... Ale tu nepotrebujem. Ďakujem pekne. V čase, keď sa kreoval územný plán, mali sme partnerov, bola to spoločnosť Grum, s ktorými sme sa asi Petrovi roku odišli. Celý ten život ukázal, že smerovanie rozvoja v rámci tejto lokality nie je vhodné nabývanie, keďže je to blízko Piňaznice. Navyše, a to asi nie je žiadny tajomstvom, my sme vlastníci pozemkov, tak po vlastnom grobe tá celá tá lokalita, momentálne tam meníme územný plán a potom, ako tam bol schválený územný plán v Hojnice, tých obyvateľov, ktoré ste spomínali, takže tá občianska vybavenosť mala byť aj obyvateľom urbánskeho grobu, ale dnes to nie je hlavne o občianskej vybavenosti, je to o výrobe a tých združených funkciách, ktoré sú tam popísané. A úprimne, primelo nás tomu záujem jedného, keď sa pýtate, že aký to má nad... Aký, tak presne to slovo, aby som... Nadregionálny. Takže je jeden nemenovaný zahraničný investor, my sme nejaké zmluvy, ktorú máme popísanú, nemôže vysloviť názov tohto investora, ktorý neúspel v Čechách a má záujem svoje aktivity priniesť na Slovensko. Jedna z lokalít, na ktorú sa zameral a ktorú oslovil, je práve táto a myslím si, že to je obrovská príležitosť pre nielen región Bernolákov, ale naozaj celej Bratislavy a na konci dňa aj celého Slovenska. Práve preto, že má veľmi špecifické požiadavky na to, aké územie potrebuje pre svoje aktivity, tak táto časť pozemkov, ktorá dnes je v tejto šírke, nie je vyhovujúca, preto sme rozmýšľali, že kde sa dá umiestniť. A tamto červené. A toto, čo bolo pôvodne určené na bývanie, dnes vzhľadom na to, že táto lokalita je tiež aktuálne hlavne na bývanie, nie je skutočne vhodná. Ten život doniesol odpovede na otázky, čo tam robiť. Dnes máme niekoľko klientov, jedným z nich aj táto imenovaná spoločnosť, ktorá má záujem svoje aktivity priniesť do tejto lokality. Takže asi tento. Preto nadregionálny význam a pretože to bývanie niekde inde úplne inde a logicky fokusované v tejto lokalite, tak ak tu nebude tá spoločnosť, tak či onak, máme iných klientov, ktorí majú záujem rozvíjať svoje aktivity podnikateľské v tomto území a aj doplňať funkcie pre bývanie podľa občianskej vybavenosti. A samozrejme ide to ruka v rukave, výstavu diaľničného zjazdu, čo som starosta môže potvrdiť, 7 rokov veľmi aktívne pracujeme na tom. Nie je to naša investícia, je to investícia z národnej diaľničnej spoločnosti, ale myslím si, že bez nášho pričinenia by ani ľudská, ani ministerstvo, ani tá národná diaľničná nebola tam, kde je teraz národná výstavba. Využije, môžete povedať, už máte aj tie informácie bližšie, vyberá sa dodávateľ, ak je verejné na obstarávanie. Vieme, že to trošku vyberá situácia. My sme sa ocitli v momente, kedy bola súťaž vyhlásená na zhotoviteľa diaľničného zjazdu. Ak ste si všimli, už tam boli správené výrubové práce vzhľadom na to, aby sme nestratili možnosť v rámci tohto vegetačného obdobia urobiť tie výruby a malo sa začať stavať už v máji. Bohužiaľ, je to niečo, čo nemá s nami žiadny priamy súvis, ale 30. decembra rozhodol najvyšší súd o kartelovej dohode,
a súčasťou toho tendra boli aj záujemcovia, ktorí boli postihnutí kartelom, tým pádom sa odložila možnosť otvárať druhé kolo obalov, ktoré mohlo definitívne potvrdiť, ktorý výherca v tejto súťaže v rámci verejného hospodárenia a museli čakať na rozhodnutie úvahy o tom, ako naložiť s tými. Oni nás to vylúčili, teraz zase je tam nejaká tá, ktorá im možno vráti nás. Je to strašne zamotané, nemá to bohužiaľ priamy súvis s Trihlavinou, ale bohužiaľ sme vazalmi to a čakáme na to, ako sa definitívne rozhodne táto situácia. Predpokladáme, že ak sa to podarí najvyšších týždňov, tak ešte budú stavať do 17 týždňov, tie stroje tam nastúpia koncom augusta. Stále platí termín 2016, vybudovanie diaľničného zjazdu. A zároveň treba nutne povedať, že to nie je len o samotnom zjazde, je to v prvej fáze, je to prepojenie so Starou Seneckou o tento bod, v druhej fáze je to po chorvátskom grobe to nazývajú developerská cesta, to je prepojenie medzi Čiernou vodou a starým chorvátskym grobom. A následne to je potom až na budúci obchod Svetého Juraja. Ďakujem. Nech sa páči, sú ešte nejaké otázky na pána Pavlíka? Pán Molár? Ešte ja teda ďalšie dve. Mám potom na vás otázku, tak potom ešte takto chcete ďalej riešiť, tak potom prečo ste to neriešili u nás za prevýsledný pár napríklad? Bolo by to lepšie? Pretože život prichádza a odchádza a nosí nejaké príležitosti. My sme tu v danom čase mysleli, že je potrebné byť pripravený na akéhokoľvek záujemcu od obyčajných ľudí počnúť až po veľkých investorov. Preto tam bola tá rôznorodosť tých funkcií v rámci tvorby územného plánu v roku 2009, nie z roku 2014. A vraví, bez ohľadu na to, že my ešte nerobíme žiadnu aktívnu kampaň, nikde to územie neponúkame, chodia firmy a obrovské firmy prichádzajúce s veľkými príležitosťami od zamestnanosti až po nejaký rozvoj následne a oslovujú nás a prišli s tým, že to územie by bolo vhodné na rozvoj práve na tú výrobu a podobné funkcie. Takže ja vám neviem povedať, či priemyselný park áno, nie, vzhľadom na to, že možnosti dotácií zo strany štátu sú Bratislavskou krajín nulové, tak nevidím zmysel, čo by to mal byť nejaký. Ale kľudne to môžeme nazvať priemyselným parkom. To je úplne jedno, ako čo to zmení, že to budeme nazvať priemyselný park? Ale priemyselný park, to sú dozvými garážnosti. Nerozumiem tej otázky, ako dobre, tak začneme hovoriť o priemyselnom parku pre vás, môžeme to tak nazývať, nevidím. Keď sa to povedal na začiatku, tak by sa to ľudia tušili. Ale čo je to začiatok? Začiatok je dnes. Dnes to začíname tvoriť, dnes sa to začína obstarávať, dnes tu stojíme preto, aby sme si povedali, či to má nejaké výhody, nevýhody. Dnes sa sami hádať, ale toto sú zmeny. Ale ja vám opakujem, my sme v roku 2009 nevedeli, čo všetko priniesie život v roku 2014. A dneska je to kreujeme tak. Dobre, a ešte sa o to vítam, keďže ste dostávali ten centrum výskumu mozgových chorôb, jak to pokračuje. Čo je to tak, že dneska sa dokončuje projektová dokumentácia a inžiniering a sme v štádiu predstaviť aj správneho povolenia. Tým, že výstavba po diaľničnej križovatke. Ako tak? Akákoľvek výstavba v tejto lokalite je, myslím si, aj v textácii územného plánu obce Bernoláková aj chorvátsky krok naviazaná priamo na diaľničný zjazd. Bez toho, aby bol vyriešený nadriadený spôsob dopravy, tým pádom sa myslí, diaľničný zjazd nie je možná žiadna výstavba. Ďakujem pekne, pán predseda. Nech sa páči, sú ešte nejaké otázky? Príde to na zastupiteľstvo v septembri, pri spracovaní konkrétneho, teda konkrétnej zmeny. Zmeny územného plánu. Pán poslanec Kubáč. Neviem, či je ochotné Trihlavové územia spadajú po nás, že či vlastne tam uvažujete o tiež nejaké následné zmene. Aktuálne nie, ten aktuálny územný plán práve umožňuje v tých ostatných lokalitách aktivity podobného charakteru pre podnikateľské využitie v širšom rozmedzi. Toto jediné bolo limitované, pretože tam bolo natvrdo na bývanie. Takže to bývanie potrebujeme preklopiť zase na to, aby sa tam mohli využívať tie plochy na funkciu rozvoja pre výrobu, priemysel, čo podobné. Na úvod to tu bolo povedané, pán Berčík hovoril, Martin, prosím, takže to potvrdná, že vlastne táto plocha by bola rovnako plochová. Ono sa to vlastne zleje do jedného celku a bude to mať jednotné funkčné využitie aj pod, aj nad diaľnicou. Z druhej strany diaľnice,
Je tam jedna lokalita, ktorá je dodnes ako bývanie a myslím si, že aj ostane, je to lokalita 7. 7, 3, ona je tak prirodzene oddelená tokom čiernej vody a tá lokalita je dodnes zúčená na bývanie a tam sa táto lokalita nie je už v našom vlastníctve, sú tam súkromní vlastníci, ktorí si želali zostať v tej funkcii, ktorá je dodnes. Ale táto lokalita, hovorím, je oddelená prirodzeným biokoridorom tokom čiernej vody, ktorú sú tam. Ja sa chcem spýtať, akým spôsobom vieme potom garantovať to, že tam teda bude vlastne bude slovná chemický výrobný závod. Myslím si, že tá funkcia, ktorá dnes je predmetom tej zmeny, to neumožňuje. Právo v záväznej časti sú prípustné a nepripustné, takisto je výrobné. Teda teraz máme v územnom pláne, keď bola nejaký prejedenie odpadu nebezpečné alebo niečo, vtedy cez komisko schválime. Čiže u konkrétnych vecí, takže aj po tej zmene tam to nie je právne, tam je aj nebude to odberovať. Alebo nejaké takéhoto charakteru, takže to dá nepripustné. Ja reagujem na tú vetu, že priemyselný pár, a to dobie, čo vyjde v tom priemyselnom pár, a tak ďalej. Ono je to také slovo, ktoré, ako hovorím, môžeme to tak volať, že priemyselný pár neznamená špinavú, neviem akú výrobu. Ako je pravda, že dnes sú nejaké gumárenské závody, ktoré majú ambíciu tým na Slovensko veľké, obrovské piaty najväčší výrobca, ale dnes aj takáto výroba je čisto výroba, ale to není to, čo sme tam ďalej. Ja som priemyselný park, alebo práve tam naozaj škola logistika a občianská vybavená, lebo sme v území, kde okolo máme plochy na podívanie, a tú vybavenosť nejakú vieme potrebovať. Priemyselný park proste ťažko. Jedinou garanciou toho, čo sa vy obávate, a myslím si, že najväčšou je to, že naďalej ostávame vlastníci ďalších, ja neviem, 120 hektárov v prílavnom území, a boli by sme strašní hlupáci, keby sme dnes urobili niečo, čo znehodnotí to územie akýmkoľvek spôsobom na to, aby sme mohli rozvíjať ďalšie tie územia. Takže ako keby som povedal, že čokoľvek, čo tam spravíme, z ohľadom na susedov, robíme aj z ohľadom sami na seba, pretože by sme si tam donesli hnoj, ktorý by potom sú za našim rovom určite spravili. Sú ešte nejaké otázky na pána Židia? Ja by som zase sa spýtal, čo môžem si predstaviť tú plnú občianska vybavenosť, to znamená, tam bude dávať kadierníctva a neviem čo. Strašne rád by som ich tam dával, najradšej by som spravil najkrajšie nákupné centrum na Slovensku, ale bohužiaľ. Viete, ako by bolo na to situované, kde máte ľudí umiestnených a všetko budete tierikať 3 km. Ja neviem, ak je vaše otázka teraz vymenovať počet prevádzok, koľko tam bude non-stopov, koľko tam bude kadernícky zrazu podobne, ja vám na to neviem dnes odpovedať, myslím, že to nie je tá funkcia, ktorú tam niekto chce a bude mať. Takže, ale občianska vybavenosť môže byť aj šport, môže byť rekreácia, ja si myslím, že tu určite bude niečo takéto, ale to musí, to musí, nie, ťažko vám teraz bude do konkrétneho. Áno. Prosím vás, ja mám jednu otázku. A síce, brat mi povedal, on mne vybavil, rodiče nám zomre, majetek bol ze súdu rozdelený. Brat tam má čas, tam, lebo to sa volá irtáše. Starí Čechy sa to pozná, títo mladí ne. No a brat mi povedal, je to môže 3 mesiace alebo koľko, tu čas, to pole, dal na dceru napísať. Ale tam je, viete čo tam je? Není to vysporádané, finančné. A čo tam? No tam nechcete robiť. Jak nadiaš dole, jak idete do Horvatského grohu. Tam tým ako investor so súkromnými pozemkami neurobi nič. Ale tak ale nemôžeš tam robiť potom ešte. Aha, ale to, že na našej pozemku ste mali vy pozemky? Áno, brat tam mám. Ne, toto je možno odnišie. Toto je oboraz, ale ja tým, čo ma ty myslíš, tu je do Hrobu, to je druhá lokalita. Ale to je iná lokalita. Veľmi rád by som, ale neviem. Tak ide, že? Tak potom nemôže byť tam. Ne, to je zatiaľ. Takže, ak nie sú... Poprosím prečítať návrh. Uznesenia prečítam.
obecné zastupiteľstvo schváluje investičný zámer sever 2 Krmelákov na spracovanie a prerokovanie zmien a dohodu územného plánu obce Krmelákov číslo 2, rovno 2014 za podmien kola. Všetky náklady sa budú obstarávať dokumentácie, prípadne iné súvisiace náklady, čo zavezuje naša žiadateľ. OB, pred schválením zmeny územného plánu bude zhruba dohodnutý spôsob výstavby a financovanie technickej infraštruktúry pre dotknutú zónu. Sú nejaké pripomienky pre uznesenia? Nie sú dáva hlasovať pre zátora, že uznesenie bolo prijaté, pretože nejaké to prečítanie zmeny. Ďakujem, niekto proti, nikto zdráž hlasovania, nikto skontatuje, že to bude prijaté. Dobre, ďakujem pekne. Sme asi v polovici rokovania, takže vyhlasujem prestávku 10 minút. Budeme pokračovať rokovanie zastupiteľstva podľa programu. A to je bod 13. Návrh zmluvy o riadení združenia obcí pre separovaných zdrojov odpadu a stanov združenia pre separovaných zdrojov odpadu región Podunajsko. Ďakujem. Materiál bol v komisiách, boli pripomienky ku komisii, na základe tých sme rokovali aj so zástupcami spracovateľa vlastne tohoto návrhu združenia, čiže s mestom Senec, alebo aj s ostatnými obcami, kde sa stala v podstate také pochybenie aj zo strany predtým návrhu, že vlastne tam bolo uvažované s poplatkom členským 2 eurá na obyvateľa. V tomto materiáli, ktorý vy máte, tento poplatok je vypustený. Je riešený iba poplatok ako jeden ustanovujúci 10 centov na obyvateľa. S tým, že celé zrušenie je za účelom toho, pretože sú objavujú sa možnosti, že z fondu rozvoja predtlačného fondu je možné získať financie na vybudovanie priedičky vlastne separovaného odpadu. A tá priedička, alebo boli otázky, prečo za tie peniaze si pomaly môžeme sami vybudovať a tak ďalej. Ono, treba si uvážiť, že nie je to také jednoduché, ani to by to nebolo reálne, pretože aj keby sme tie financie nejaké našli, aj by sme priedičku vybudovali, aj by sme nemali čo prieť. Pretože objem, ktorý vyprodukuje Bernolako, v pohľadu nejaké seriózne, fungujúce a ekonomické priedičky, je zanedbateľné. Sú viaceré triedičky, kde využili obce na strednom Slovensku alebo niekde inde vybudovali obrovský sklad tohoto a teraz, keď tam prídete, tak v jednom rohu je nejaká garáž, kde alebo je na taký oddelený priestor, kde vlastne niečo niekto triedí a celá investícia vlastne bola zbytočná. Fakt je to, že treba tie vlastnejšie regióny. Viem, že ste poukazovali na to, že minulosti sme mali, ale vlastne neprišlo k nejakej vtedy realizácii toho, aj vlastne starostovia iných obcí ma vtedy tlačili, ako teda, vtedy som bol predseda toho združenia, že vlastne nemá to zmysel, členské sa v tej dobe už neplatilo niekoľko rokov a vlastne to združenie bolo zlikvidované. Možno, že je na škodu naozaj, že to neostalo, ale na druhej strane je teraz hodné a myslím si, že chytí sa toho mesto Senec, na ktorom území je aj tak skladka komunálneho odpadu, je tam vytvorený priestor na priestorku odpadu a v prípade teda, ak to bude takýmto spôsobom ako cez združenie, tak vlastne aj tá trenička bude v majetku združenia, nie v majetku súkromnej spoločnosti, ani nie v majetku mesta Senec a každá obec primerane bude mať možnosť vlastne voľovej do tej jej prevádzky a je teda, poviem tak, že je šanca, že tá prevádzka bude ekonomická. Lebo ten objem, ktorý zastrešuje vlastne súčasnosti spoločnosť AVE, ktorá zabezpečuje aj spieranie tohoto vytriedeného odpadu, ktorý vytriedíme na území obcí, nie len okres Senec, ale veľká časť okresu Senec, ale je aj okres Šanorín, respektíve okres Trnava, aj Spezinku, takže vlastne tá skladová oblasť na vytvorenie dostatočného množstva separovaného odpadu, aby tá linka bola ekonomicky, aby tá prevádzka linky bola ekonomická, je reálne. Preto sa vlastne takéto niečo chce vytvoriť. Vlastne všetky obce kolegovia, s ktorými sme aj na zastavníci, ktorí starostov hovorili, sú vlastne k tomu, by som povedal, náchylní, alebo sú také niečo. V súčasnosti sú niektoré obce to schválili v júni, takže každá obecná zastupiteľstvo do konca júna sa to má poschvalovať s tým, že potom mesto Senec zabezpečí vlastne registráciu, podpísanie, registráciu, ničo a všetky tie veci, ktoré vlastne sú s tým spojené. Takže toľko na úvod.
nech sa páči. Mali ste materiál, ja som nechcel naozaj zdôrazniť, že finančný nárok nebude zďaleka taký, aký bol uvažovaný vtedy, keď to bolo predložené na komisii. Nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto veci. Je samozrejme ďalšia vec, že v rámci tohoto je možnosť zakúpiť, keď tie financie sa získajú, tak sa získajú aj na zakúpenie zberných nádob, napríklad, ktoré si v súčasnosti kupujeme sami. Tie nádoby, ktoré máme v obci na sklo, plasty, vlastne tie sme zakúpili sami. A vyvážené. Čiže takéto niečo, alebo nejaké kontajnery, alebo vlastne tohoto. Čiže samozrejme tá otázka toho je, že keď sa vlastne zlepší sa aj tá možnosť toho výberu, by som povedal, toho separovaného odpadu. A to je účel, aby konečne sme docielili to, že keď to bude fungovať, bude sa to ekonomicky zhodnocovať, že vlastne bude aj ten zber vlastnejší. Lebo v súčasnosti síce separujeme, ja som to už niekde uviedol na nejakom sedení, separujeme, ale svojím spôsobom tá separácia niečo stojí. Je sa samozrejme veľmi dôležité, že separujeme 5 či 6 zložiek, pretože ak by sme neseparovali 5 zložiek, tak budeme platiť niekoľkonásobne vyšší poplatok za uloženie komunálneho odpadu. Tie obce, ktoré nedokážu doložiť, že separujú minimálne 5 zložiek komunálneho odpadu, platia niekoľkonásobne, ja teraz presne tie čísla neviem, ani nechcem hovoriť, ale niekoľkonásobne väčší poplatok za uloženie, čiže svojím spôsobom tým šetríme vlastne tie náklady, ktoré vynaložíme možno na zber separovaného odpadu. Nech sa páči, ak sú nejaké otázky, pani Červajová. Ja by som chcela za našu komisiu povedať, že odporúčame tento vstup do združenia, takisto sa vyjadrila k tomu aj školská komisia a finančná výstavky nesúhlasili len preto, že bolo 2 eur na obyvateľa. Teraz, keď je to 10%, myslím, že to vlastne aj to myslím, takže ja si myslím, že by sa to mohlo podať na skladu, že... Ďakujem. Nech sa páči. Ja ešte by som doplnil, prečo vznikla tá vec, že komisia nesúhlasila, alebo teda sme to tak odhlasovali, alebo sme dohodli. Tam sme rozoberali túto tematiku trošku hlubšie. Nie všetci poslanci tu boli, keď sa schvaľovala jedného obdobia, schváloval zberný dvor, ktorý tiež prišiel s návrhom z Osenca, kde bolo teda možnosť akože do budúcna obce odovzdávať. Prepač, preušika, nie. Bolo združenie. Združenie, no. Ale zberný dvor bol z Eurofondov a iba obec žiadala. Ten tak, no ale ako myslím tak, myslím ten zberný, ako to združenie, ktoré malo byť na ten združenie, zberný dvor, vlastne, ktorý mal Senec vytvoriť pre aj niektoré okolité obce, pretože v tej dobe bola možnosť zohnať z Eurofondov nejaké peniaze na zriadenie takéto veci. My sme vtedy súhlasili, ale po skúsenostiach vieme, že to nakoniec nefunguje a nedovolia našim občanom tam odniesť Senca do toho dvoru, kde to oni majú, kde Senec funguje, pretože my sme občani Senca. Tak sme dopadli, tak vtedy sme z tejto zlej negatívnej skúsenosti, som ja osobne vystupoval, že teda nesúhlasím s takouto vecou a samozrejme druhá vec bola, že keby to bolo 2 eurá na obyvateľa, tak za 12 tisíc vieme urobiť niečo možno aj sami, čo by slúžilo pre celú obec. A nikto by nás teda neobabral, ale keď je táto zmena, že je to naozaj len nejakých 600 eur na to zriadenie a je možnosť získať tie peniaze, tak myslím, že môžeme prehodnotiť svoje rozhodnutie a súhlasiť s tým. Ďakujem. Sú nejaké otázky? Dá sa povedať, že na základe našej komisie zmenili stanovy. Na druhý deň sme rokovali po komisii, ja som len okamžite sa skontaktoval a sme rokovali vlastne aj s primátorom, aj so zastupcom spoločnosti, ktorá vykonáva komunálny odpad a vlastne náklad na jeho pozemku má byť tá separovaná linka. Dobre, takže ak nie sú, poprosím, aby sme prečítali. Ja mám. No, to pýtam trikrát, pán poslanec Molnár. V našej komisii sme mali nejaké materiály dostali. Ja som chcel opýtať, prečo mám zrazu nejaký iný príbor, tam zo pár článkov.
žiadne rokovanie, keď ja mám niečo, to ti takto poviem, pán poslanec. Keď dostanem do ruky materiály, ako ten vážny, to není toaletný papier. Ja som sa vyjadroval, som si prečítal to, čo som dostal tedy na komisii. A teraz zrazu dostanem niečo úplne iné. Čiže to sa mi nepáči. A stáva sa to v tomto zastupiteľstve zákazu, to neviem, čo ti teda stalo. Ďalšia vec. Keď si pozriete tu na prvý list, článok 3, tam je vlastne prevádzkom spoločné triedianie, ako tu bolo vysvetlené, že teda mala byť v Senci. Dobre. Zriadenie odberných miest a stanovišť. Ja neviem, moja otázka je následovaná. To som myslel tým zberné dvore, alebo mali obce v podstate mali možnosť zriadiť samé. Napríklad aj my sme plánovali a zberný dvor, nech sa to rozplynulo. Ja by som teraz rád počul to na dovolenie, prečo ten zberný dvor to tak rozplynul. Vyzlo to. Ja vám to poviem tak, lebo ja keď sa to pozerám, napríklad my sme predložili, tak napríklad sme tam vyhodnotenie nie v mizbe. Až obec, voľný zverejňu, aj tí všetci uspeli, aj tí čo neuspeli. A teď sme na to voľný, ak uznáme zmizu. To je ďalšia vec. Tých článkov, ktoré tam pribudujú, mne ale sa osobne vôbec nepáči ten článok 12 bod 11. Tam je, že pri zániku členstva jednotlivého člena združení je tento člen povinný podľa poľského zákona o valnej zhromadení vyspredať svoje záväzky vyplývajúce z členstva združení a nahradiť združení prípadnú škodu, ktorá združení vznikne spojením so zánikom jeho členstva. To je veľmi široko popísané, znamená, že ako naučené viete, nikdy ak z toho združení už nevystúpime, pretože keď tam valné zhromadenie si príjme, že jednoducho na takú pokutu, jednoduché sa obecne to možno nebude niekto, možno že my áno. A iné obce si to napríklad nebudú už dovoľať, čiže budú musieť tam byť, neviem, to je dobro, navačené niekto iné. Ďalšia vec je tam, čo sa týka zástupov obci, zástupcov obci. Tam sa stále tam sa hovorí o primátoroch, keď dnes skončí volebné obdobie, ale nie sa nehovorí teda, že kto môže byť, kto môže zastupovať tú obec. To už sú tým, že môj primátor, alebo starosta. To je proste, to sú také stanovy veľmi čudne napísané, neviem pre koho. Proste to, bude to univerzálne urobené, alebo teda, to máte tak, ak je, poviem príklad, to je, ak je teda, že starosta nemôže byť, keď nemá celoškolské vzdelanie. Tuto v podstate teda nemôže vôbec zastupovať. Ja si osobne myslím, že tam by mali človek, ktorý sa v tom vyzná. Chce paronom zbere a takýto veci. Taký by tam mal sedieť. To mám zhromaždenie. To sa či zabrániť aj nejakým blbostiam, keď tam sa sedne, poviem príklad 10 starostov, no čo ti vedia o tomto životnom prostredí? To si povedme na rovinu, že je to tak. No, takže to sa známe, to je hlavne teda ten článok 9, rada združenia, tam je ten problém, a samozrejme článok 8, predseda združenia, tam to je, že funkčné obdobie, a čiže potom ani tie vedie nerozumiem v podstate. Keď si zoberiete článok 8, predseda združenia, odsek 3, funkčné obdobie predsedu končí ktorýmkoľvek z následovných spôsobov. Uplynutím jeho funkčného obdobia ako starostu alebo primátoru člena združenia. To akože nehnevajte sa na mňa, ale skončené má určité zásady. Toto je tak napísané a ja keď to čítam, ja poviem, že kto to robil, buď sa nevyzná vo veci, alebo nevie slovensky. Nehnevajte sa na mňa. Ďakujem za to. Ďakujem. Môžem, ja by som reagoval na to, že áno, sú tie stanovy inak upravené, pretože po komisiách samozrejme dostali pripomienky aj od nás, tá spoločnosť AVE, o ktorej sme to dostali, dostali určite pripomienky aj ostatných obcí. Takže oni to znova zapracovali alebo upravili tie stanovy do takejto podoby. Tu ide o to, že stanovy my vlastne neschvalujeme, stanovy si schvaluje potom hlavné zhromaždenie, si schvaluje to združenie. My do toho zasahovať nemôžeme, ale môžeme samozrejme tejto etape ešte aj niektoré úpravy alebo pripomienky dať, tak aj to zasahnutia komisii sa vydiskutovalo aj to členské. Takže toto je, my sme ich tie stanovy urobili, ale zase sú to štandardné stanovy, podobné stanovy boli aj v tom predchádzajúcom období, kde už boli členmi, kde bol náš starosta, teda predsedom toho združenia,
Čiže vlastne ten obsah tých stanov je aj ten totožný. Ale samozrejme, že stanovy si schváli potom samotné hlavné zhromaždenie, čiže všetky tí členovia, ktorí budú členmi združenia. Čo sa týka ešte odberné miesta, že stanovené odberné miesta sú stanovené aj teraz, alebo tie stanovišťa, kde teraz vám zbierajú tie, ten, či je to sklo, či je to, či sú to plasty, či je to papier, tak samozrejme to platí, to je, funguje. Dobre, ja by som reagoval. Pán poslanec, keď chceš meniť zákon o obecnom zriadení, že starosta nebude zastupovať obec, tak nech sa páči, daj na hore, ale niekde inde. V zásade zákon jasne hovorí, že obec zastupuje starosta ako štatutár. Ja budem takisto veľmi rád, keď na osobnom rade môžem a využívam to, keď na nejaké pracovné rokovania alebo podobne v danej problematike pošlem človeka, ktorý v tom pracuje. Či keď to môže byť referent, tak je tam referent, alebo pán zástupca, alebo ja. Je samozrejme, že ako starosta obce neovládam celú problematiku a budem rád, keď sa nájde starosta, ktorý bude ovládať všetko. Ja to neovládam. Ale zákon je taký, že obec zastupuje starosta. To je jednoznačne a meniť nemožné. Čo sa týka zánika, čo sa týka tej náhrady škody alebo niečo, čo si uvádzal, ten článok je tam preto, pretože pri žiadosti, keď obec vstupuje s nejakým počtom obyvateľov a to je jeden z ukazovateľov, ktorý je dôležitý pre poskytnutie výšky dotácie na vybudovanie či separačnej linky alebo, alebo nejakého vybavenia tých dvorov. Áno? A v prípade, a určite sú tam kritériá, že nejaké obdobie to musí fungovať za daných okolností, ktoré boli schválené. Čiže keď raz to združenie bude zastrešovať 50 000 obyvateľov, požiada žiadosť o dotáciu, dostane dotáciu na 50 000 obyvateľov a ak by sa stalo, že po 2 rokoch, a dajme tomu, musí to fungovať 5 rokov, takto. A ak by sa stalo, že niekto z nejakého dôvodu odstúpi a vystúpi zo združenia, asi hlavne tie veľké obce, dajme tomu my, ho Ivanka, nejaký Senec, ktorý tú skládku má na svojom území, tam sa ten odpad bude voziť. Áno? Tak v tom momente by sa zmenili kritériá a mohlo by sa stať, že recyklačný fond bude žiadať späť nejakú dotáciu, či celú, alebo časť. Tak toto si určite združenie nemôže dovoliť, že niekto takto z nejakého dôvodu vystúpi. Preto je to takto riešené a preto musí byť nejakým spôsobom ochránené to, že niekto si nemôže svojvoľne za rok, za dva zmysleť, že vystúpi. A zase vecne, povedzme si, prečo by niekto vystupoval. Ako veď toto je len výhoda, že sa niečo vybuduje a že vlastne je, a že je šanca toho, že sa doplní alebo niekde aj vybuduje nejaký dvor separovaného odpadu. Takže to je tým pripomienkám povedal. Myslím si, že to písali, keď tam je nejaká slovenčina, je fakt, že ten návrh my sme dostali, nejak sme ho nezasahovali. Stanovy sú štandardné a nie sú žiadne nezmyselné alebo nejakým spôsobom zle postavené. Schváľujú sa v 20 obciach možno a ak budú nejaké samozrejme drobné zmeny, tak pri ustanovujúcovalnom zhromaždení sa stále tieto zmeny, ak na to pristúpia iní, dajú zmeniť, ale tie podmienka, že musia byť schválené obecným zastupiteľom. Toľko z mojej strany. Nech sa páči, ďalšie otázky, pripomienky. Ďakujem, ak nie sú, poprosím, že by sme hlasovali. Nie sú, prečítate usnesenia pre hlasovaní. Obecné zastupiteľstvo súhlasí s pristúpením obce Hrdlová ako zriadenej obci pre separovaných odpadov Dunajsko UB s podmienkami uvedenými v zmluve o zriadení združenia obci pre separovaných odpadov. Sú nejaké pripomienky ke uznesenia? Kde sú tam a hlasovať je za to, že uznesenie bolo prijaté zmeny ako prečítané prijaté. Ďakujem, že nikto proti. Jeden, podľa sa hlasovania. Niektorú poštátu, že ročinu hlasovie. Ďakujem. Môžeme ísť ďalšiemu bodu. A to je bod 14. Návrh na určenie rozsahu výkonu funkcie starostu. Tam trošku poznámky chýba, ale materiály to je funkcie starostu na funkčné obdobie 2014-2018. Blíži sa koniec volebného obdobia. Zákon o obecnom zriadení jasne ustanovuje, že obecné zastupiteľstvo minimálne 3 mesiace pred voľbami musí určiť okrem iného aj rozsah funkcie starostu. Je to zaujímavé hlavne v malých obciach, kde je dôležité, že
že či ten starosta má byť na pol úvesku, na 3/4 úvesku alebo na nejaké úvesku. Myslím si, že v našom prípade nie je o čom diskutovať a tak aj vychádza materiál, že funkcia starostu je určená v celom úvesku, na plný úvesok a na celé púške obdobie 2014-2018. Podotýkam, že toto sa nemôže meniť takýmto jasným stanovom. To je to, aby náhodou potom zastupiteľstvo sa nerozhodlo po dvoch rokoch, že starosta sa mi nemusí a zmení mu ten úvod. Áno, to je nikto nejde. Ide dovolie každý s nejakými, za nejakých podmienok a za nejakú dokonnosť. Nerieši plat, rieši len úvod. Nech sa páči, v komisiách myslím pripomienky, ktoré neboli. Sú nejaké pripomienky teraz alebo otázky k tomu? Nie, poprosím. Prečítame uznesenia, obecné zastupiteľstvo schváľuje výkon funkcie starostu obce Bernolákovo na plný úvezok, a to na celé funkčné obdobie v volebnom období rokov 2014 až 2018. Sú nejaké pripomienky textu uznesenia? Nie sú, dávam hlasovať, bez základu uznesenia bolo prijaté v tom uznesení, ako som prečítal v výboru. Ďakujem, niekto proti, nikto, zhlasa hlasovania, nikto postavuje, že uznesenie bolo. Ďakujem pekne. Môžeme prejsť k 15. bodu a to je návrh na schválenie počtu poslancov na volebné obdobie 2014-2018. V podstate to isté, ako sme predchádzajúcom bode mali. Zákon ustanovuje, že to musíme schváliť. Zákon ustanovuje aj určité limity. V našom prípade, keďže sme obec na 6000 obyvateľov, môžeme mať 11 až 13 poslancov. V prípade ale, ak by zastupiteľstvo určilo, že bude 13 poslancov, tak zákon sa na druhej strane hovorí, že jeden volebný obvod, tak ako to máme v súčasnosti, môže mať 12 poslancov. Ak by bolo 13 poslancov, museli by sme obec rozdeliť na dva volebné obvody a samostatne, týka sa to vlastne poslancov, áno, a hlavne, a vlastne by sa samostatní poslanci museli prihlásiť do daného volebného obvodu a samostatne by boli volení v danom volebnom obvode. Veľmi ako v minulosti to bolo, dokonca boli tri volebné obvody, ale aj takisto už vlastne pred tými možno 20 rokmi sa to zmenilo na zastupiteľstve a pristúpilo sa k jednému volebnému, lebo stávalo sa, že vlastne boli zvolení v jednom volebnom obvode poslanec, ktorý dostal 120 hlasov, a v druhom obvode nebol zvolený poslanec, ktorý mal 520. Áno, čiže takto je to, keď jeden volebný obvod, kto má najviac hlasov, tak ten sa stáva poslancom. Preto aj navrhujeme, 12 poslancov je právny počet, nemusí to vždy svojím spôsobom byť dobré, preto navrhujeme, a tak aj komisia, že s tým žiadne pripomienky k tomu neboli, navrhujeme ponechať 11 poslancov aj na ďalšiu volebnú obvodu. Nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto bodu. Nie, ďakujem, nie sú pripomienky, poprosím, keby sme hlasovali. Prečítam text uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schváľuje pre volebné obdobie 2014-2018 11 poslancov. Sú nejaké pripomienky textu uznesenia? Nie sú, dávam hlasovať, bo za tak uznesenie bolo prijaté znením, ktoré sú prečítané výboru. Ďakujem, niekto proti, nikto, zdržal hlasovania, nikto, konštatuje, že uznesenie bolo prijaté znením. Ďakujem pekne. 16. bod, návrh na schválenie platu starostu za rok 2014, tak jak zákon ukladá, treba prerokovať návrh teda plat starostu každoročne. Pán zastupca má slovo. Máte písomný materiál, ktorý to prakticky, tak jak v roku 2014 starostu upravil, bolo schválené 40% navýšenie alebo zvýšenie minimálneho platu, navrhujeme ponechať to v tom stave, ako je. Úprava vlastne ide o valorizáciu, tak ide o výrané, čiže ide o navýšenie 6,60 eur, pretože priemerná neplatná má 2,824 eur, takže odbytú čiastku, ktorá je kvázi štatistickým úmerom Slovenskej republiky zverejnená, ako vlastne valorizácia, preto to navrhujeme výrané stavky platu. Navýšiť do 60 eur, čiže jeho mesačnú platu je činný 2201 eur. Nech sa páči. Nikto nič? Nech sa páči. Ďakujem za slovo, tak za prvé. Ja som upozornil na minulom zastupiteľstve,
že už je v podstatě známý ten priemer za rok 2013, to bylo někdy v marci, když jsme mali to zastupitelstvo. A mali jsme tedy slovovat ten plán. Teraz se stala taká věc, že vlastně jsme starostovi ukrali užívat určitý čas, to, čo náležalo. V podstatě od roku 2012 se navýšil ten priemer, priemer nám za teda do Semta národného hospodářství. To se to mení v podstatě každý rok. To je jedna věc. A zdůvodněně, v roku 2013 bylo starostný s vámi 40% zvýšení minimálního platu, tak ho zvýšeme aj teraz. Toto, prosím vás, to možná, že za komunistu se dať to rozhodlo všechny kamaráky a někde pračeme. To nám malo být jasně vypísané, prečo chcete zvýšit o 40%. To je základný stav. Prečo? Keď já mám podradený a teraz chcem dovedniť, musím dovedniť šéfovi zvýšenie platu pre mojich, alebo odmeny pre mojich podriadených, tak to musím dovedniť. Prečo? Tu nájdeme dávať z obecného rozpočtu peniaze. Takže to tu ja nevidím. Ja proste jednoducho nevidím zdôvodnenie, tak ja jednoducho teraz navrhnem druhú vec, že jednoducho mám základný plat. A žiadam musel tam hlasovať. Čiže to, čo mu patrí, to znamená tých 1929. Nehnevajte sa na mňa. Takéto zdôvodnenie, keď za to zdvihnete ruku, budú voľby. Zvedaví, ak to budete voľčo zdôvodniť. Nehnevajte sa na mňa. No, bode, ja môžem? No, môžem si. No, samozrejme, pretože nejde o žiadnu úpravu. Nejde o žiadne, ide o len to základné, zákon, nie, to bolo zákonné navýšenie, teda o navýšenie priemerné mesačné mzdy národného hospodárstva. Tak aj jemu sa o 63% navýšuje mesačná mzda. Čiže nič iného žiadna úprava nie. To sme nepovažovali ani za potrebné. A keď chcete zdôvodnenie, ja si myslím, že je starosta obce za ten jeden rok, keď hodnotíme teda rok 2013, za výsledky, ktoré dostal v roce 2013, myslím si, že tých 63 eur to si zaslúži. Aj tých 40% navýšení. To je toto, čo vybavil pre túto obec, čo sa skúšal všetko zaslúžiť. Čo vybavil? Tie dlžoby? Ale prosím. 230 tisíc eur, čo platíme za obchodu? Ale prosím, také dlžoby. Čak sme to mali výsledky rozpodárenia, tak si videl. Tak to si musím vykonal svoju prácu a tá práca je vybavovať, nie? Toto nie je odmene, ale ste nerozumiem základné veci. Ja sa vám spýtam, kto z nás tu má, či už zamestnanci alebo podnikatelia, ktorí majú svojich zamestnancov, dostal zvýšenie o 6 eur. Myslím si, že sa nemýli, že tam tá formulácia, že na základe zvýšenia národného dôchodku, vlastne na základe toho zvyšujeme, hej, ale reálne to má zvyšené. To je úprava. Všetci zamestnanci dostanú v rámci týchto výsledkov, ktoré zverejňuje štatistický úrad, úpravu zvaná. Každý jeden. To zvýši a pre nás sú koeficient 20-34 a ja hovorím, že tých 40% prosím vás sem, aby tu boli zdôvodnené. Keď si aspoň tu vystúpil, ja vám to poviem, minulé zastupiteľstvo to bolo aspoň tak, že tu vystúpil nejaký poslanec a povedal, no lebo zohná peniaze na kanalizáciu, ktorú sme stávali 10 rokov a potom hento, tamto. Každý aspoň to trošku zdôvodil, lebo i pán Zemánek, ja neviem, a ďalší poslanci. Aspoň to zdôvodil. Tuto samozrejme trošku zmene, ja neviem, ale ja potrebujem všade všetko na nás dôvodnené. Nehnevajte sa na mňa. Mne sa páči, pán Štica.
Ja som sa chcel prihlásiť, aby som tu nechcem dôvodňovať zvyšovanie alebo znižovanie, že to tam diskutujeme. Nás to funguje na základe, ako firma funguje na základe toho dostávajú odmeny, čiže dostal som 60 viac, ale nie na základe zákona, ktorý im platí ako zamestnancom štátnym a na základe hospodárskych výsledkov. Ale ja sa pýtam, že čomu vieme vyknúť, že neurobí. Tým povedom si povedal, že prečo máme dať 40%, čo urobil dobre, a ja hovorím, že zase, že čo urobil zle, tak zle, ktoré bolo vyslovene, aby sa mu dalo, lebo to je odmena, to je ako osobné hodnotenie. V nováckých chemických závodoch, keď majú dostať čistú mzdu, tak nezarobia nič, oni tam nebudú zrobiť. Ak nedostane osobné hodnotenie, tak do tej roboty nemusia chodiť. Jasné, že keď niečo vyvedú, tak im zamestnávateľ siahne na osobné hodnotenie a potom si to na budúci mesiac uvedomí. Takýto systém, keď je zvolený, ok, schválime to ráno za rok. To je nevýhoda toho celého. Asi povieme túto, ale medzi nami jedenáctimi, že neschválime mu to 60 eur, alebo mu schválime. Nie, to nie 60 eur. Ne, ne, ne. Ja hovorím, ale... Na to 400 eur. Ja hovorím 800 eur. Tak. Znova, ja hovorím o zvýšení o 63 eur. Ak mu neschválime, zvýšenie o 60 eur a povieme si, že to stane na tom istom platne ako bolo, OK. Ak mu schválime 20%, 30%, diskutujme o tom. Ak mu schválime 70%, ak mu schválime 70%. To už má opodstatnenie, že prečo až tých 70%. Ja viem, že aj 40%. A mne by sa páčilo 50% na dimenzuja, na 40%. Ale prečo nie? A prečo áno, tak ako Šanovi a priori všetko vadí a všetko mi hľadá, že čo také dobre, ja sa zase naopak pýtam, čo také zlé práve. No, čo si treba z tých 40% a či to je naozaj aj zdokladované, že sme v takom veľkom dlhu? Ale takto to chcem vidieť čas. Takto to chcem vidieť po auditorky. Dneska som ti to tu navazal. 331 eur. 2 milióny eur. 331. Takto to chcem napísané, že sme v takomto dlhu. Ak v takomto dlhu mi takto ukážete napísané, o čom ja teda neviem, tak OK, máme sa o základnú. Toto máš napísané, ale to sú záväzky, ktoré boli, môže sú. Boli, môže, je to investované, mesta môže učiť, není, že by obete a neviem, niekde rozhádala, alebo ja neviem, investovanie, to je úplne normálne, prirodzené. Čo sa týka tých záväzkov, tak to bolo povedané. Je to na 25 rokov a je to vec, ktorú nikto nikdy neodnesie. Už ty tu ten penzión bude a bude slúžiť občanom tejto obce. Možno aj tebe raz, keď budeš... Koľko majú požiadavku? Keď bude mať požiadavku 20, bude pre 20. Bolo povedané, že v prvom rade pre občanov Bernolákova. Najdrahšia je prázdna posteľ. Ak je prázdna, je to zlé. Sám si to napadol minule. Ďalšia vec, Čaňo. Za to, že drží chrba frflošom, si zaslúži nie 40, ale 80%. Pretože vy všetko len negujete a v živote ste nič nechceli pochváliť. To, čo sa vybudovalo, to, čo sa robí pre ľudí v tejto obci. Do iných dedín povedia, že závidíme vám Bernolákovi, ako sa to robí. A ty sa zase opačne vždy povieš, áno, v Ivánke je lepšie, grobe lepšie. Opýtaj sa niektorých nespokojných ľudí v grobe a v Ivánke, či sú spokojní s ich robotou. Takže uvedomte si, čo robíte. Áno, blížia sa voľby a teraz si robíte volebnú kampaň. Nie, ďakujem. No ja ti odpoviem, napríklad, Mirko, ty si robil túto fontánu. Pozri sa, čo sa s ňou robí. Teče z nej voda, elektromotory. To ste robili vy. Teče z nej voda? A čo, však ani nemáte z voda? Však, ale veď... Že tam vandali dolám veci, to je naša chyba? Alebo starostová? Ale načo tam je kamera? Tam si... Však veď aj chytili človeka, ktorý treba spoškodiť. Takéto hovadiny jednoducho. Hovadiny, to sú presne tvoje reči, toto sú hovadiny. Ja ti hovorím o veľkých peniazoch, ktoré táto obec má prosím, pretože splácame 150... Na 25 rokov. Na 25 rokov. Ale všetci to musíme splátiť, kde si to tam, aby si tie peniaze použil rozvojovo, tak sme ich prežrali. Prežrali, to všetko prežrané hento, lebo to nezarába peniaze pre nás. Peniaze. Nový manažment, napríklad, ak sme si navrhovali nový manažment, prečo to nefunguje, prečo to nechcete? Tak to, že občania týchto obce nevedia po roku a pol
fungovania toho penziónu. Vlastne, aká je tam obsadenosť, ako to, že každý mesiac na poslanci nemajú správu, ako sa ten objekt využíva. Ako je to, a keď sa na to pýtame, no tak nám nič to neodpovie. Ako je to možné? Využíva sa podľa toho, ako ľudia žijú. Keď tam bolo 11 ľudí, ktorí zomreli, tak je tam menej ľudí. Keď tam ďalší nastúpia. To sú reči. Viete, čísla sa dajú niekde na reči, ty si zberli na internete. Ja neverím, že keby si išiel za pánom Krokovičom, že by ti nedal informácie. Bol si koľkokrát, alebo za nejakým inom riaditeľom. Zasadnutí sme si pýtajú tie čísla. Ale choď za ním, ale prečo za ním? Prečo by si neišiel za ním? Čo to je taký problém tam ísť? Ale správe vôbec sú nehnuteľnosť. Choď sa tam pozrieť na tých ľudí. Ale toto odbočujeme trošku. Poďme k veci, poďme k tomu. Však to je celý management, jeho to komentujeme korov management tejto obce. Ale komentujeme management, je na nič. Povedme si to, na rovinu je na nič. Stanko, prečo ty s ním stále chodívaš na kade, dajde sa s ním vlátiť, že zbavia? Prečo nechodíš sám? Ja sa opýtam teraz veľmi vážnu vec. Podľa zákona má starosta absolvovať školenia a takéto a ďalšie vzdelávanie. Ja sa ťa pýtam, čo absolvoval za posledné 4 roky na starosta? Doplní si nejaké vzdelanie? Ale aké vzdelanie? Ale tu to má napísané, si to má doplňať. Bežných školení, bežných inštruktáži, bežných porad, ktoré sú vykonávané pre starostov, ktoré sa vyčasujú. Není vzdelávanie. Práce školení, diskúziu. Školenie vzdelávanie. Pán Káte, vás si vypožičam, zakrýv. Ďakujem. Ja som nejde, ja sa vám vydám. Nech sa páči. Ani ja som nejde. Napríklad na takú vec, o tej pohode, sme tu minule rozprávali o znižení nájomného. Proste sme, myslím, že každému logicky, myslím, že o človeku sme ukázali, že pán Krokovič v dôvodovej správe nás klamal. A v čom klamal? Nie len zavádzal, ale klamal. Hej? Chcel zniženie na obyva objekty a vlastne zdôvodňoval to tým, že sa znižil príspevok z VUC. Hej, to bol hlavný argument, na základe ktorého sme mu znižili nájomné. Hej? Ale Ako som vám dal informáciu z VUC, za celý rok tam bolo len 22 príspevkov. Za celý rok. Ale to boli iba príspevky na tých občanov, na tých príspevkov z VUC, ale nikto nám nepovedal, že koľko tam bolo vlastne klientov, on to tu hovoril, to tu bolo aj počet klientov, aj tí, ktorí majú príspevok z ľudský, tí, ktorí sú samozrejme. Nie, obvinil ľudskú zo všetkého. Ale čo by hovoril? A to, že ľudská príspela na toľko, tento rok nepríspela ešte ani jedným centom. Ešte nedal. Za to nebolo. Nech sa páči, aj poslate. Ja si myslím, že penzión by sme si mohli vydiskutovať rôznom, už teda diskutovať. Tak dajte pozmeňujúci návrh a poďme hlasovať. Občania tejto obce platia starostu a tí si zastupia týchto občanov. Tak a keď ja idem do toho zamestnania a rozprávam sa so šéfom, ktorý ma platí, tak sa ma pýta, prečo vám mám dať takýto plat. To je úplný štandard. Čiže ja pán starosta je teraz prečo. Keď tu zákon počítať, že každý rok sa starostovi musí upraviť plat, tak nech sa vám počíta. Ale pán starosta by tu mal sedieť. Aj dej, aj sej povedať. Nemusí sedieť. Povaj si to.
Úplne normálne je to v managemente, takže si zasadne na porade vedenie a rozhodne sa o tom, aký funkčný alebo aký plat je tomu danému zamestnancovi poskytnúť. A vopred sa dohodne, áno, do takéto časti môžeme ísť, do takéto časti môžeme ísť, následne na to sa prizve zamestnanec, či teda čo si predstavuje podľa toho svojou prácou, čo, ako sa vie sám hodnotiť. Je dosť možné, že sa podhodnotí a ten zamestnávateľ potom je veľmi spokojný, alebo sa prehodnotí a tak ďalej. To znamená, že má potom následne po prizvaní si má obhajovať na svoju prácu. Čo to je, odišiel, verím, Miro, ako úplne normálne. Ako úplne normálne. Teraz sa môžeme vyzvať a môže sa obhajovať. Alebo môže si povedať, že čo dokázal, čo má dokázať. Jasné, že, jasné, že je 6000 ľudí a z tých 6000 ľudí je veľmi veľa, ktorí sú nespokojní a sú zase ľudia, ktorí sú spokojní. Ktorí ja sú spokojní, keď tu máte 5 ľudí. Čo teraz volo minus? Ktorí sú spokojní a berú tento život v tejto obci fajn a povedia, že OK, tu trafí si zásluhu. Diskutujme o tom, nehadajme si. Dajme si pozmeňovací návrh, nedáme mu 63 eur, postane na tom istom, dáme mu 20%, alebo 63 eur. Ale ja hovorím, ale veď my to viem. No, takto, aby sme to uzavreli, bol to návrh, pozmeňovací návrh, stalo sa tu, viditeľe, pán starosta vybavil kanalizáciu, hej? Niekto už... Ale tu nie ide len o kanalizáciu, ale o toho, čo je... Kanalizácia. Niekto už nepovie, že všetky okolité obce skoro už majú kanalizáciu, hej? Čo sme jeli tým pozvali. Druhá vec. Ivo, nemajú... Prečo nebola pred 10 rokami kanalizáciu? Ani stále nemáš. A v podstate sa to závisia od tých bočných uličiek, ako vyzerajú cesty po kanalizácii. To je záles. Poď sa tam pozrieť. Vieš, aký má rozpočet zálesie? Nie, oni videli, že to nie. Ale viem, že dostali prachy na kanalizáciu tiež. Nie, Dumoš. To je, sa pýtal, no tak to bola superná vec, ktorý sa to prevažal do obecného. A rozpočet, aký majú, to si zapáčil. No, hovoríte, jeden vás mi písať, ale potom je zase centrum obce, za ktoré sme odhaďovali pred predchádzajúcom období, ale znovu to tam není stále vyspovedané. Zase je to akože mimo obce, ale sú tam starostoví kamaráti v tom. Ďalšia vec, ale obec si splnila svoj finančný záväzok voči dodávateľovi celého centra, si obec si splnila svoj záväzok. Ale to, že ten človek ďalej nezaplatil ďalším, je to veľmi ľúto, ale neviem, no, ako slovičko kamarátstvo, ja viem, obec si svoj záväzok splnila. Obec si svoj záväzok a potom človeku, ktorý tam ide. A po tom človeku alebo o tej firme, ktorá to potom budovala a ďalej je niečo, tak nie je dĺžný len týmto, je dĺžný aj iným občanom a iným inštitúciám. Ale to je zase dvojitá platobná neschopnosť veľké firmy, ako je. Rávte diskusy, ale čo tam krtí vypraváte? Ďalšia vec, ktorá sa mu dáva ako plus penzión pohoda, máme výsledky. Ja počujem, že mám taký dojem, že opadne starosti. Čiže, ako tak vyčrávajú.
taká výkonnosť, by som povedal, tajovstvu, nenesem si, že vstúpa ani o tých 60 eur. A to, že vlastne prechádzame z predpredávacej hole. Čo? Treba opustiť 40% na 40% do Bratislava Bodu, že vlastne ako teda vystúpil Šaňov s týmto, že má odhľadný prečo chce, takéto pozrieť, a nie prečo chce, ale prečo nemu dávame. Vlastne s tým som vystúpil ja milý rok, a tiež vlastne s obdobným